Do Dubaju. O, lecimy do Dubaju. No to dobra, zaczynamy tą przygodę do Dubaju. Kochani, lecimy. Już jesteśmy na lotnisku i pomału odlatujemy. Odlot! Lecimy do Dubaju. Vychádzam z taxíka v Dubaji rovno pred chodom v hoteli. Thank you, my friend. Have a nice day. Kde to sme? Prišli sme, no nič, je večer, ideme sa ubytovať a máme tu hneď obchodík, takže budeme nakúpiť. A tak, no, na letisku trošku poťaže, lebo im neverili mi, že som to ja na pase, alebo čo, kúkali na mňa dvakrát, takže tak, no nič, ale akože to teplo vonku a tá klíma vnútri, to ma zabije asi. Oliver je šikovný a nehal v taxiku ruksak, takže to riešime. Nevadí, nemal som tam nejaké moc veci akože dôležité, ale tak ten ruksak, takže fajn, bolo o 10. večer riešiť sračky, ale nevadí. Sme v izbe, máme kuchyňu treba, lebo kuchyňu budeme využívať, takže máme kuchyňu, tu máme pekne kúpeľku, fajnovúčku, svetlo, nejaké, vaňa, OK. Tu máme chladničku, mrazničku a izbu. Tak to máme posteľ, tam je nejaký výhľad, to budeme vidieť až ráno asi lepšie, no možno aj teraz, to je jedno. Tu sú nejaké dvere zavreté, neviem čo tam je. Máme nejaký closet. A tak, pekná izba, rozľahla a výhľadík. Ale volajú nám z dola, tí, čo to riešia, takže nezdvihnú telefón. Pojeme do obchodu. No, sme v obchode a jak na to pozerám, tak to kým tu niečo nájdeme z týchto 1 000 000 vecí, čo tu je, ty kokos. Akože mini monstre, to si robíš srandu. Čekuj to. Malé monstre. Wow. Zoberieme ich všetky? No jasné. Čo? Hej, zoberieme. Tak ich berme všetky. Ne. Prečo? Ne, na čo? Či chceš? Takže skoro polnoc. Ale máme to vybavené. Taxikár to donesol naspäť. 25 € som ešte musel platiť za to, že vlastne za tú cestu, ktorú som išiel. Takže super začiatok, ale nevadí. Ideme spať. Zajtra nás čaká kardio ráno. To nesmie chýbať, máme tu gym. Potom fajné raňajce. Dobré ránko. Máme 7 hodín ráno. Zaspal som asi, že o 2 alebo 2:30, lebo vedľa Punjabi nám tam tí kokos húkali. Do 2 rána normálne, že varili, búchali za ním. Kokos, jaké GMCčko došlo. Ty kokos. No a čo som chcel? No a takže všetko bolo počuť cez steny. No, takže som zahúkol trošku som zhúkol, aby počuli aj, že vlastne, aby počuli to, že ich je počuť. No a potom už bolo fajn, takže prvá noc nič moc, ale nevadí. Ja si idem takto do obchodíku, tuto dole, pekne máme hneď 24-hodinový obchod, čo je vynikajúce. Idem si kúpiť veľké vody, lebo potrebujem veľkú vodu, nemám shaker, takže veľká voda, pôjdeme na kardio a tak.
Dneska super program a to si všetko ukážeme, takže Dubaj, here we come, prvý deň. No a nič. Včera inak nákup, ty kokos, reku, že ani sme nepozerali na ceny, asi 2 ceny sme si tak pozreli, že však to není také drahé. Kúpili sme pár vecí, že z toho tak 4 ostali, že čo máme, no a 45 € mínus. Takže neviem, no. Idem trošku ďalej tuto pozrieť iný obchod, ale kokos, hej, toto je úplne iný svet, ľudia. Fakt, mega. No nič, hlásim sa neskôr. Cardio time. Monstrik, síce 250-ka, neviem prečo majú takýchto malých, ale určite majú aj väčších, ale tak máme takéto. Kávka malá, lebo tu nám dali aj malé kávy, takéto. Tak som si zrobil jednu. Elektrolyty, samozrejme, tabletky na raňajky. Máme jedlo, toto akože tu není, hej, ale klasička. Rýžaky, kaša, vločky, proteín, rýža, viete ako. Ešte som si nachystal túto maso, nejaké vajca máme, to ešte tu nič není, to dneska doplníme. Nechutné. No, takže vypijeme si kofeín a ideme začať deň. Porádne, ne? Si ready? Ready. Poďme pozrieť ten gym teda. Dneska ideme do Bínusu, takže teším sa. Poďme na pláž a večer chceme ísť pozrieť one. Jak sa to povie? Burj Khalifa a fontánky a ešte chceme ísť do Dubai Mallu, takže dúfam, že to stihneme. Takže ideme na to. Takže jednoručky, máme že multipress, tlaky na prsa, back deck, máme že leg press, kladka na sťahovanie, pásy, tu už slečna ide na to, elliptical, to je naše, takže tento je môj, pánko už si ide bike, no máme výhľad, taký nejaký. Takže tak, ideme na to. Let's do it. 35 minút za sebou, trošku ešte brucha. Nech tie raňajky majú kam ísť. Sprcha a ideme to čeknúť. Takže toto sme si vybrali. Samozrejme ovocíčko, jeleninka. Máme nejaké šonečky, toto sú moje toastiky, toto neviem, toto vyzeralo dobre. Šunka, sír. Som si dal cornflakey, ale taký mix s tými rýžovými, s jogurtom. 3 vajíčka, ty máš tiež vajíčka. A tak. Let's do it. No, ideme skúsiť nejakých vecí. Tu máme sušené kiwi, nejaké pancakes, to nič, ale toto nevieme čo je. Dobre, to je sladké, aj toto. Takisto táto kukiska. Aj toto. To ešte potom zbúcham. No, uvidíme. No, ideme to završiť nejakými ich vecami, čo tu majú. Som zvedavý. Neviem, jak sa to volá. Ale nejaké kurácie s rýžou. Tuto je neviem čo, tiež nejaká rýža s niečím. Tuto máme tú lokšu. A toto by malo byť k tomu. Akože namáčaš od toho. Takže ideme na to. Takže bodybuildery sú naspäť z raňajok. Máme tu basmati rýžu, chicken, máme coconut oil, všetko musí byť. 3 porcie rýže, no jasné. No nič, ideme to zbúchať, oddychneme a ideme do Bínusu. Yes. Sme na mieste, kvalitné vozy. Takže sme v najlepšom hračkárstve v Dubaji. Pre nás hračkárstvo. Normálne, že Slovensko
je malý štát, ale svet je takisto malý. Tuto s pánom sme stretli pána. Normálne v šatni, náhodou. Ja te pozdravujem, Takto. Slováci, zahraničí. Takže sme sa takto náhodne stretli. No a ideme zbuchnúť nejaký vrch. Teším sa trošku mi tu ukážeš, keďže tu pracuješ a žiješ. Takže ideme na to. No, Chrbátik, celkovo vrch, pokúkáme, uvidíme, niečo zbúchame, ne? A púkujeme to riadne. Jasné. Ideme na to. Takže máme tu druhú miestnosť. Fighting, nejaké kardio. Tu máme supplement store, normálne celý. Extrémni ľudia sú tu, normálne, že taký chlap. Takže tretia miestnosť. Obrazovka, kde sa maká. Bomba. Máme tu ďalšie kardio, ďalšie reštika. Normálne, že neviem čo skôr so sebou, fakt extrém. Priateľskí ľudia, prihovárajú sa vám tu, takže tu cvičiť každý deň, tak normálne som jak Ronnie Coleman za chvíľu.
Jak hodnotíš fitko? Super za mňa. Super, že? Mega, ty kokos, jak detsko hračkárstve som sa cítil. Dosť veľké, no. A však za 50 € vstup, čo by ne, že? No nič, čakáme tuto. Odchytíme nejaký taxík a ideme na jakú, čo to je? GBR Beach. GBR Beach. Takže ideme sa trošku okúpkať a opáliť hlavne, lebo som bledý jak vápenka. Takže tak, hladný som, mám so sebou jedlo, fajnovo samozrejme. Auta idú. Hoci čo, McLareny, Lamba, Rolls Royce. Bežný deň tu. No nič, see you later. Taxík nás tu dropol. Môj samý oný mrakodrap. OK, tam máme beach, kam ideme. Mega. Iný sviet tohleto. A všade nejaké americké jedlo. Tu máme Buffalo Wild Wings, OK, to by som si dal. Tu máme ďalej, že Five Guys, ty kokos, Wendy's, všeličo. No nič. Let's go to the beach, each. To bola Nicki Minaj inak. No nič ľudia. Ideme do nebes. Burj Khalifa. Takže najvyššia budova sveta. Ideme sa vyviesť hore. Bude to zaujímavé. Teším sa. Ale bojím sa výšok. Alebo niekto. Niekomu už padla na zem, ale... Nie, ale... Daj sem. To je aké dobré. Mala mi trpnúť na zem hneď. Ale každé 1 euro z tých 16, 19? Z tých 19 eur, čo to stálo, každé 1 euro sa oplatilo. Odporúčam 10 z 10.